Čauky mňauky. Čauky mňauky. Takže ja vás vítam u ďalšieho videa, no a dneska tu máme recenziu na tento nádherný set. Bohužiaľ, nemám krabicu od tohto setu, pretože som ho kupoval z bazaru. Akože ja za to nedám 200 eur. Takže máme tu tento set a teraz si pozrieme asi najprv minifigurky, ako je to vždycky zvykom. Takže najprv začneme Skeletonom. Takže tu máme Skeletona a ten sa vlastne nezmenil už od roku 2014. A mám ich fakt akože veľa. Ďalší pán na holenie je Steve. Ten sa taktiež nezmenil od roku 2014, iba má helmu a sekeru. Samozrejme, že k Steveovi patrí aj Alex. Tá je v tomto sete aj s diamantovým krompáčom. Ďalej tu klasicky máme Creepera. A viete, čo robia Creepery? Vybuchujú. Áno, a ešte sa boja ocelotov. Áno, a keď už sme u tých ocelotov, tak jeden tu je tiež. Potom tu ešte máme ovcu, ktorá je o niečo nižšia ako tá novšia. A tú novšiu viete aj ostrihať, ako tomu je aj v Minecrafte. Bohužiaľ v tomto sete je tá staršia. Aspoň v tomto sete je ohrada, kde tú ovcu môžete dať. Nice. Takže tu máme samotný set. Takže vieme tu otvoriť strechu a pozrieť sa aj na interiér. Takže tu máme posteľ a 4 kvetináče. Potom tu ešte máme pasť nad blbečkou. Pasť na blbečky. Funguje to tak, že dáme na ten trapdoor Skeletona a zatiahneme za túto vec. No, vidíte? A máme chyceného blbečka. Takže v tejto časti tu máme čestku a vo vnútri je železný meč a 2 sušienky. Potom tu máme crafting table a hneď vedľa je farma. A asi tá najlepšia časť z tohto setu je tento vodopád. Keď tu dáte minifigurku a stlačíte túto vec, tak minifigurka pôjde dole vodou. A keď pôjdete dole schodmi, tak vás bude čakať neveľmi milé prekvapenie. Veď čo by to bol za Lego Minecraft set, keby tam nebola explodujúca herná funkcia? Ďalej tu máme už spomínanú ohradu. Teraz sa ideme pozrieť na zadnú časť setu. Tu vlastne nič není. Ale z tej pozitívnej strany si tu aspoň môžete dať čo chcete, napríklad ja si tu dám nejaké minifigurky. Potom ako detaily tu máme napríklad nejaké liany, malé kríky alebo vysokú trávu. Podľa mňa je to veľmi dobrý set, minifigurky sú veľmi dobré. A dokázal som ho zohnať na tom bazare okolo 50 až 60 eur, takže ani ma nestal veľa. Keby som mal dať hodnotenie, tak asi by som dal 8 bodov z 10. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ čau.